Na počesť futbalového velikána Karola Jokla mladšieho sa na štadióne v Partizánskom, ktorý nesie jeho meno, uskutočnil druhý ročník futbalového turnaja prípraviek. Jedným z tých, ktorí popri meste podporili zmysluplné podujatie, bol aj Trenčiansky samosprávny kraj. Chodím sa do Partizánskeho dosť často, väčšinou to teda aj do športovej haly, keď sú rôzne podujatia kultúrne, ale dnes som prvýkrát na tomto futbalovom štadióne a musím povedať, že mesto Partizánske žije tým športom. Či je to hokej, florbal, ale je to aj futbal, kde máte naozaj veľkú základňu vo vašom meste a som rád, že mesto Partizánske si váži všetkých tých rodákov, ktorí sa tu narodili, ktorí nejakým spôsobom reprezentovali mesto a medzi nich určite patril aj samotný Karol Jokl. Aj tentoraz sa na memoriáli Karola Jokla predstavila v žiackých vekových kategóriách U10 a U11 rovnaká skladba šiestich klubov. Okrem domáceho FK Tempo mali zastúpenie aj Slovan Bratislava, Mijava, Dubnica nad Váhom, ČFK Nitra a Bánovce nad Bebravou. Zápasy oboch vekových kategórií prebiehali paralelne na dvoch ihriskách. Morálne podporiť futbalové nádeje prišla aj poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Mária Janíková. Tak ja som veľmi rada, že takéto turnaje sa organizujú, či už je to vo futbale alebo v iných športoch. A chcela by som veľmi poďakovať všetkým trénerom, rodičom, učiteľom, ktorí naozaj sa venujú týmto deťom. Ja si myslím, že každý jeden šport je zmysluplný, ale tento futbal je naozaj aj o tom kolektíve. Čiže chcem popriať deťom nielen krásne vysvedčenia samej jednotky, ale nádherné prázdniny, plné zmysluplných aktivít a aj toho futbalu, aj toho športu. Nech sa im darí a naozaj aj futbal a šport není len o vývoji toho tela, tých svalov, ale hlavne aj toho ducha. Zo šiestich ocenení určených najlepším individualitám turnaja zostali dve v Partizánskom. Príjm najlepšieho kanoniera si s 11 gólmi znovu vystrieľal Branko Pindura. Za najlepšieho brankára kategórie U10 bol vyhlásený Adam Meliš. Prvýkrát som dostal cenu, som strašne prekvapený. Dobre sa mi chytalo, ale aj ťažšie. V tímovom zápolení sa víťazom kategórie U10 stal bez prehry Spartak Bánovce nad Bebravou. Druhú priečku obsadil bratislavský Slovan a tretí skončili Partizánčania. Prvenstvom bez straty bodu v kategórii U11 nadviazali na vydarenú sezónu mladé nádeje usporiadateľského klubu FK Tempo. Na druhom mieste skončil ČFK Nitra a bronzové medaily si odniesli mladí hráči Slovana Bratislava. Putovný pohár Karola Jokla, určený pre klub, ktorého týmy dosiahli najvyšší súčet bodov, získali chlapci z FK Tempo. K celkovému triumfu im dopomohol najmä dominantný výkon a plný bodový zisk družstva U11. Týchto chlapcov mám na starosti už 4 roky, som na nich veľmi pyšný a som rád, že s týmto turnajom vlastne završili tú štvorročnú prácu trénovania, hrania. Chlapci potvrdili týmto víťazstvom, že patria ku špičke na Slovensku medzi svojou kategóriou.